Aj tie najkrajšie myšlienky potrebujú odvážnych ľudí. Aj z tých najskromnejších pomerov môžu vzísť veľké hrdinstvá. Jozef Dekret Matejovie sa narodil v drevorubačskej rodine v Čiernom Balogu. Z jednoduchého dedinského chlapca sa vypracoval na kráľovského lesmajstra. Pozíciu, akú v Uhorsku zastávali len šľachtici. Jeho úprimnou túžbou bolo, aby lesy slúžili aj obyčajným ľuďom a aby sa zachovali pre ďalšie generácie. Jozef Dekret Matejovie patrí k významným historickým osobnostiam Slovenska. Zatiaľ neexistuje múzeum ani pamätná izba, ktoré by vzdávali hold jeho životu a práci. Spoločnými silami by sme to tu, v jeho rodisku, radi zmenili. Černohorská železnička je veľmi poctená tým, že nás oslovil rodák z Černého Balogu Palo Datko z Kanady a požiadal nás o spoluprácu pri výstavbe a zriadení múzea asi najznámejšieho rodáka z Černého Balogu Jozefa Dekreta Matejovie. On mal rodný dom na Dobroči a naša železnička, jedna z jej trás, končí priamo tam na Dobroči, blízko toho bývalého jeho rodného domu. Takže sme vybrali spoločne veľmi vhodné miesto, ktoré by sme veľmi radi v krátkom čase premenili na živé múzeum a takú repliku jeho rodného domu. Všetkých, komu sa toto myšlienka páči, chcem veľmi pekne požiadať, aby nám pomohli, prispeli buď finančne, alebo radou, pomocnou rukou pri výstavbe toho múzea a budeme sa všetci tešiť, aby čím skorej sme sa stretli pri vernisáži prvej výstavy v tomto múzeu. Priatelia, chcem sa vás prihovoriť na túto diaľku, kde žijem už momentálne dlho v Kanade. My, Slováci, poznáme jedného takého velikána. Je to lesník z Čierneho Balogu, Jozef Dekret Matejovie. V jeho rodnom rodisku, obci Čierny Balog, skade pochádzam aj ja, nemá múzeum. A vieme, že na Balogu existuje Černohorská železnička, ktorá je navštevovaná ľuďmi z celého sveta. A títo ľudia, keď prídu, tak radi by sa pozreli do múzea Jozefa Dekreta Matejovie. Verme si, pospájame sa a správme tomuto otcovi slovenského a európskeho lesníctva Dobroči, niekoľko metrov od jeho rodného domu, repliku rodného domu. To môže, nech sa pridá.